Potrebujeme sa detoxikovať, alebo je to len mýtus? Každý deň na nás vyskakujú reklamy na rôzne detox kúry, šťavy a zázračné tabletky. Ale je detox naozaj potrebný, alebo si z nás len robia biznis? Poďme si to povedať na rovinu. Čo je detoxikácia? Detoxikácia nie je nič nové. Je to prirodzený proces, ktorý prebieha v našom tele neustále. Pečeň, obličky, črevá a lymfatický systém pracujú na tom, aby z tela odstraňovali toxíny. Telo sa vie detoxikovať samo, ak mu dáme správne podmienky. Mýty o detoxe. Mnoho ľudí si myslí, že detox znamená hľadovanie, pitie len šťav alebo užívanie špeciálnych tabletiek. To je hlúposť. Takéto extrémne metódy môžu narobiť viac škody ako úžitku. Spomaliť metabolizmus alebo oslabiť telo a spôsobiť jojo efekt. Ako teda podporiť prirodzený detox? Správna strava, veľa vlákniny, zeleniny, ovocia a bielkovín. Pitný režim. Voda je najlepší detox. Pridaj bylinkové čaje alebo aloe. Pravidelný pohyb rozprúdi krv a lymfu, čo pomáha vylučovať toxíny. Dostatok spánku. V noci telo regeneruje a detoxikuje najviac. Ak chceš podporiť svoje telo správnym spôsobom, zabudni na drastické diety a hladovky. Zameraj sa na dlhodobé zdravé návyky, ktoré naozaj fungujú. Ak nevieš, ako začať, napíš mi a pripravím ti plán na mieru.